Rádio Slovensko, Slovenský rozhlas 1. Rádio Slovensko. Bolo 12 hodín. Tak sa ospravedlňujem, vážení poslucháči. Začíname poludnejší rádiožurnál. Ako sa zdá, technika nám ďalej nepokračuje, takže ešte sa chceme ospravedlniť tiež, ako už vidíte a počujete teda, že poludnejší žurnál dnes z technických príčin odvysielame len v skrátenej podobe. Najaktuálnejšie správy z domova a zo sveta. Rádio Slovensko, Silvestrovský rádiožurnál. Ja som veľmi rád, že aj v Organizácii spojených národov. Pán prezident ho podpísal. No však to je tiež taký istý mudrlant, jak sloni. Ktoré Slovenská republika prehrala v arbitráži. Vandali pravidelne ničia internet. Interiér, ešte raz. Ja tu nesedávam po tých lavičkách, nejaké roboti, čumančák, pobnečú. Ani ja som všetkému dnes nerozumel. Silvestrovský rádiožurnál. Tak už sa zdalo, že z toho nič nebude, ale po roku sme tu opäť s tým najlepším z najhoršieho. Pri počúvaní vás vítá Oto Gerner a Juraj Jedinák. A poďme hneď do nášho politického divadla. Práve tam sa mnohokrát pokúšali o absolútne ticho. Pani poslankyňa, absolútne ticho nikdy v tejto sále nebolo. Pani poslanci, pán poslanec Beblavý, prosím vás, vyrušujete pani poslankyňu a... Ty môžeš dýchať, Dušan. Ty dýcháš potichu. No, ale vážne chcem hovoriť. Teda, čiže aj keď bude tento zákon prijatý, je to len predvolebná dymová clona do očí voličom. Nechajme teda, nech sa poslanci dohodnú. Vypočujme si radšej správy, ktoré ste možno ani nepočuli, pretože ste v tom čase spali. A možno zistíte, že v noci sa oplatí rádio nevypínať. Rozhlas a televízia Slovenska, Rádio Slovensko. Bola 1 hodina. O prípad odsúdeného vodiča autobusu Romana Smetanu, ktorý na volebných plagátoch primaľovával politikom tykadlá, sa zaujíma aj Český helsinský výbor. Smetana, ktorý mal nastúpiť do väzenia, sa skrýva na neznámom mieste. Prepáčte, pokračuje pražský spravodajca Boris Kršňák. Roman Smetana zaplatil náhradu škody, ktorú počmáraním predvolebných plagátov spôsobil. Šport. Hokejisti Košíc vyrovnali stav finálovej série Extralígy, keď v druhom zápase zdolali bratislavský Slovan 4-2. 2 góly víťazného tímu zaznamenal Mišo Michlik. Predpoveď počasia. Tak a veselo pokračujeme ďalej, pretože sa má otepliť. Dnes jasno až polooblačno, z rána ojedinele hmliston. Rádio Slovensko, informačné rádio. 1 hodina 5 minút. Zelená vlna. Bezpečne a plynulo. Pokračujeme dopravou, pozdravuje Soňa Vajsová. Premávka na cestách je plynulá bez nehôd, len čiastočne prejazdná je hlavná cesta číslo 12 v Čiernom okrese Čaca. Opravujú tam most, premávka je len v jednom jazdnom pruhu, sledujte dočasné dopravné značky. Na hlavnej ceste číslo 63 v Kútnikoch v okrese Dunajská Streda je blokovaný jeden jazdný pruh. Aj tam sledujte dopravné značky. Želám vám šťastnú cestu. Zelená vlna. Volajte bezplatne 0800 900 800. V parlamente sa snáď už poslanci upokojili. A zdá sa, že áno, lebo v slúchadlách už počujem, že vedenie schôdze prevzala po Bélovi Bugárovi Jana Lašáková. Teraz dávam slovo písomne prihlásenému pánovi poslancovi Šolmošovi za klub poslancov Mosty Street. Asi chcela povedať Šojmož, nie?
Zrejme áno, ale už sa hlási o slovo ďalší, náš parlamentný nováčik, Alojz Hlina. Ďakujem veľmi pekne. Žiadam pána Bugára, aby sa mi ospravedlnil na to okamžite. Ja si vyprosujem, aby mi niekto opakovane ukazoval prostredník. Pán poslanec, máte reagovať. Opakovane viackrát mi ukázal prostredník a žiadam, aby sa mi ospravedlnil okamžite. Máte reagovať na vystúpenie pani poslankyne. Pán poslanec Mičovský, nech sa páči. Ďakujem za slovo, pani predsedajúca. Nechcem sa zúčastniť tých prestreliek, ktoré tu zaznievajú. Chcem povedať, že pani generálnu riaditeľku Zemkovú som pred chvíľočkou videl v živote prvýkrát naživo. A chcem povedať, že pociťujem istý smútok. Smútok nie z toho, že som ju videl, ale z toho, že vlastne ako keby sme sa venovali veľkým záklukám paragrafov, ale nevenovali podstate. Dušan Jamrich, ja ti budem týkať, ak sa nenahneváš. Jariabek, pardon, vidíš už z toho domotaná. Komu tu čo predkladáte, prosím vás? Čo si myslíte, že my sme vygumovaní, alebo čo? Ak Slovensko roku 2013 nebude mať nezamestnaných, tak veľmi rád prikročím v závere roku tomu, že budeme rušiť Ministerstvo práce a sociálnych vecí, lebo nebude potrebné. Keď tá panda príde ku mne alebo na môj pozemok, tak si ho zjavne asi všimnem. Ale keď sa tam doplazí nejaký 3,5 metrový pytón, tak to nie som si istý, či si to hneď v prvom momente všimnem. A rovnako to platí aj pre krokodíly, pretože predsa ten krokodíl v tropických teplotách 36-38 stupňov ľahko dokráča aj k susedovi. Vážený pán poslanec, ja som mal byť vydaný za papagáje. Takže taký papagáj, ako ste vy tu dneska hovorili, už ich bolo viac. Vážená pani predsedajúca, vážení páni poslanci, ako nečakane rýchlo som sa dostal k mikrofónu. Dúfam, že nebudem po pánom Beblavým, Bublavým, nebudem pán Brblavý. Ja som veľmi rád, že aj v Organizácii Spojených národov To musím zvládnout sám, na to snad sílu mám, na dveře nápis dám, to musím zvládnout sám. No nie všetko človek zvládne sám. Chyby v živom vysielaní robíme aj my. Na jednu z nich ste nás upozornili, keď kolega vyslovil zlé slovo chunta. Počas vlády vojenskej junty. Mám jednu pripomienku. Tam vládne vojenská chunta, nie junta. Čiže potom neviem, či pán redaktor je juj, alebo ďakujem. To je zaujímavé. Uplynulý rok mal na Slovensku aj prívlastok volebný. Očakávania to boli veľké, veď o priazeň voličov v predčasných voľbách súťažil rekordný počet politických subjektov. Nečudo, že strany, najmä tie novovzniknuté, citlivo sledovali predvolebné prieskumy a nevždy sa im výsledky páčili. Dneska sme, poslali list politickým stranám, aby jednoducho sa pridali k nám, aby tieto veštenia v priamom prenose konečne prestali. Niektorí však boli z takéhoto veštenia nadšení, dokonca svoje sympatie neskrývali ani pri volaní do zelenej vlny. Slovenská cesta je zavretá. Volám sa Richard Ferík a ja som 99%. A potom už prišla volebná noc a opäť vládli emócie. A zdalo sa, že aj únava. Takto sa po volebnej noci hlásila do vysielania naša kolegyňa, ktorá zrejme veštila nové koalície. Toľko z centrály Smer-Hit, vraciam slovo na Mýtnu. Víťaz bol však jasný a prezident odovzdal novému premiérovi Robertovi Ficovi menovací dekret aj s týmito slovami. Pripisujú vám síce všetci jednofarebnosť,
Ale múdry človek vie, že každá základná farba len jedno z dúhového spektra. A každá dúha má rozdielny pomer farieb. O tom, že v parlamente nová vláda získa dôveru 83 poslancov, nik nepochyboval. Potvrdila to aj rozprava o programovom vyhlásení, v ktorej ako posledný vystúpil Dušan Muňko. Záverom dovolte mi zhrnúť moje vystúpenie, možno celú diskuziu k programovému vyhláseniu. Povedalo sa veľa. Pardon. Ďakujem pekne. Želám vláde, aby sa vládny program naplnil. V opozícii medzi tým vládla nervozita, čo sa prejavilo aj pred rokovaním o obsadení postov, ktoré jej po voľbách pripadli. Aj preto boli niektorí lídri na slová skúpi. S čím prichádzate? Čo chcete dnes bojovať, vylobovať? Ja s mojím iPadom prichádzam. Ja neodkazujem cez médiá. V poriadku, zvuk. Bau. Silvestrovský rádiožurnál. Lekári sú s týmto zámerom ministerstva zdravotníctva spokojní. Šéfka vládneho klubu Smer SD Jana Lašáková. Šéfka vládneho Smeru SD Jana Lašáková. Šéfka vládneho klubu Smeru SD Jana Lašáková. Protest sestier a pôrodných asistentiek. V Čunove od rána varili olympijský guláš na počesť Prepáčte ešte raz. Aj to, že Smer chce v štátnom rozpočte rozpustiť rezervu a škrtať v 5 rezervoch po rezortoch. Bude Slovenské národné divadlo patriť svetoznámemu teroristovi. Spoločnosť Miracle, prevádzkujúca lekárne Dr. Max. Mária Rytomská z rovnakého klubu prekvapujúco hlasovala za. Pod to sa však už Ivan Gašparovič nepodpísal. Informoval o tom eurokomisár pre obchod. Vodkyňa mianmarskej opozície. Marian Kočner ich obvinil zo snahy sprivatizovať SPP z príjmania finančných darov od Jozefa Špirka z Penty. Voľne plávajúce kryhy potopili desiatky lodí a jacht kotviacich na Dunaji, ktoré Slovenská republika prehrala v arbitráži. Nekolaboval pritom len internetový pornál.